Vesmír verejných výdavkov 2019. Prehľad všetkých výdavkov vlády, územnej samosprávy, poisťovní aj ostatných subjektov štátnej správy na jednom plakáte prehľadne je tu pre vás. Trvalo nám 14 rokov, kým sme mohli zostaviť plakát, v ktorom by v položke deficit bola nula. Uvidíme, či sa štátu podarí hospodáriť s vyrovnaným rozpočtom, ale aj keby sa podarilo, i napriek tomu štátny dlh bude mierne rásť. Čo pribudlo, čo je nové na vesmíre? Štruktúra výdavkov ostáva rovnaká, ale pribudla napríklad položka v rozpočte ministerstva hospodárstva, lacnejšia elektrina pre firmy. Štát konečne uznal, že cenu elektriny zaťažuje elektrickou daňou, ktorá obsahuje príplatky, ktoré nesúvisia s výrobou alebo prenosom elektriny. Ďalej pribudla položka rekonštrukcia štátnych nemocníc za 100 miliónov eur v rozpočte ministerstva zdravotníctva. Snáď to pocítite v lepšej zdravotnej starostlivosti. Ale napríklad pomoc hmotnej núdzi klesla o 12%. Je to aj kvôli tomu, že počet poberateľov je menší, trh práce ich dokáže zamestnať. Vesmír verejných výdavkov poskytuje jednoduchý prehľad pre každého, kto chce v rýchlosti nájsť konkrétny výdavok alebo poznať objem toho výdavku. Posielame ho na stovky stredných škôl na Slovensku, do každej lavice jeden, a preto učitelia, ktorí by ste ho chceli použiť pri výučbe, napíšte na našu e-mailovú adresu a pošleme ho aj vám.